Podľa nás toto prezentáciu pripravil, respektíve návrh tej štúdie pripravil pán Šovčík z Budu architektúry. Mne sa celkom osobne páči, môžeme skúsiť začať. Veľmi to nevidno, mňa sa to osvetlí trošku. No, je to lepšie, no, super. Prvý záber je na pôdorys, a či sa dokážete s tým nejakým spôsobom. Úplná spodku je terajšia tribúna. No a veľmi dobré, že sa podarilo v tomto návrhu riešiť zachovanie toho spojovacieho chodníka, ktorý ide až od zámku po katolický kostol, čo si myslím, že je veľmi dobré, že sme ho zachovali. Má v sebe samozrejme osvetlenie, takže tento návrh nemohol zrobiť. Poprosím ďalej. To je taký pohľad, tento. Tiež teda vidím dneska prvýkrát, ale je to také komplexné riešenie. Poďme ďalej. Tento záber možno je lepší. Snažili sme sa tam zachovať aj tie prvky, ktoré už máme nakúpené, a to je šach a človečne nezlob sa. Takže do toho tam ani vkladom nejdeme finančným, a plus ešte máme aj tie zadné časti, je basketbalový pôž na street basketbal, takisto nie je nutné zakúpiť. Trošku tu ďalšia malá zmena ešte dnes do obeda. V tej časti bližšie k tribúne, tá zelená plocha, je návrh vytvorenia nejakej predsa len umelej trávy, kde by sa dalo cvičiť stretching a podobne a iné veci. Je to v spolupráci s Reggae Centrom, poprípade iné zaujímavé skupiny by tam mohli sa aj zoprezentovať návrh tam, aby sa tam konali nejaké súťaže v letných mesiacoch pre deti. Pekný návrh, mladka, že vytvorenie tak miesta, kde by sa mohli medzi sebou súťažiť tie deti. Snáď sa to podarí, že to bude o to záujem, aby sa tam tí ľudia nehambili chodiť, ten prvý rok bude viac menej taký spoznávací, a ukáže to čas, že či sme išli dobrou cestou, ale si myslím, že pokiaľ sa tá kvalita udrží, že aj tá zelená tam bude zachovaná v rámci toho, že budeme musieť samozrejme kúpiť aj tie väčšie kvety, čo tiež nebude asi vlastné, tak by tam tí ľudia asi mohli zvyknúť chodiť. Čo týka toho čuda vpredu, takéto tento lanové, tak to je len taký návrh, keďže dodacia lehota týchto prvkov zo Švédska je 8 týždňov, takže asi o tohto upustíme a bude tam niečo iné pre deti od 5 do 12 rokov. My tie deti do tých 6 rokov máme pre ne miesto pri tom bližšie k prioru, kde sú tam tie lienky, tak tam je to pomerne veľmi navštevované, ale staršie deti od tých 6 do tých 12 rokov viac menej nemajú kde. Tak toto by mohlo byť pre nich. Je tam zóna šachy, predpokladám, že starších ľudí, človeče, neviem, aká skupinka. No a pri bližších záberoch možno ísť ďalej. Je tam to sedenie. Sedenie sa je návrh vytvárania z paliet, takzvaný paletový nábytok, dnes veľmi trendový a moderný. Samozrejme aj nie taký finančne náročný. Takto by to malo vyzerať. Zázemie by to malo mať v knižnici, môžeme posunúť ďalej. Toto je ešte street basketball. Budeme vidieť, ako sa tomu budú ľudia stavať. Ďalší záber. No a tento záber, chcem uzrejmiť, je to využitie terajšej tribúny, ktorá tým, že je tak trošku nešťastne postavená, je nízka, nie je až tak veľmi využívaná. Uvaha je, že by teda tam vznikla tá obývačka na námestí, kde by bol aj klavír, kde by bola knižnica, kde by si bolo možno dať kávu, uvaha je bez alkoholických nápojov, nejaké zdravé bio, miešané nápoje a podobne. Budeme vidieť, ako sa to celé vydarí, ako nám to bude ťahať ľudí tam. Treba to skúsiť a už to potom bude vidieť. Samozrejme, je tam možnosť využiť aj nezamestnaných ľudí, ktorí by nám to trošku možno dokázali aj nejaký vytipovať takých schopnejších, ktorí by tam možno, že boli napomocní, lebo ten priestor je obrovský, aby nám tam postupne nezačali miznúť
tie sedenia a podobne. Dobre, má to veľa problémov, samozrejme, možnosť veľa problémov v budúcnosti, ale snáď to ustojím a sa napodarí vytvoriť pekná zóna. Tak z mojej strany si všetko.